Prírodnou zvláštnosťou toho miesta sú kamenné dosky na brehu, ktoré sa mierne zvažujú do mora. Toto prímorské mestečko, ležiace v severozápadnej časti Istrijského poloostrova, sa tiahne až k hraniciam so Slovinskom. História mesta siaha až do obdobia Rímskej ríše. Viac ako 5 storočí spadalo pod Benátsku republiku, ktorú potom vystriedalo Rakúsko a Taliansko. Umag sa tak stal súčasťou Chorvátska až v polovici minulého storočia. Na námestí Slobody so starou zvonicou si môžete vychutnať kávu alebo len tak nasať prímorskú atmosféru. Centrum mesta je umiestnené na poloostrovčeku medzi dvoma zálivmi. Umag môžeme charakterizovať ako príjemnú kombináciu histórie a súčasnosti. Práve v tejto oblasti sa darí rôznym druhom viniča a vyrábajú sa tu skvelé vína.